Takže to boli naše všetky pesničky. Uvidíme sa až po reklame a uvidíme aj kto vyhral peknú Toshibu a 3 trička od Očka, čiže TV Music Chart a ešte ako budú pesničky nasledovať, ktoré budú ako nasledovať 1., 2., 3., 4., 5., 6., 7., 8., 9. a posledné. A ešte privítame nášho hostia, ktorý z týchto pesničiek sme púšťali. Takže budete aj volať. A kto uhádne, získa od nás tričko TV Music Chart aj šiltovku. Takže tešíme sa. Až po prestávke. Všetko máte na TV Music Chart. Môžete hudbu pozerať, vidieť a počúvať. Je to veľmi ozajstná hudba, takže prečo ju nevyužívate? Volajte už hneď na 0800 805 432 132. Ďakujeme.